Takže čus, vítam vás spoločne môjho tutoriálu, ako nainštalovať proste Starcraft 3, takže budete k tomu potrebovať tieto zložky, dávam ich do popisku, ale nezabudnem na stiahnutie, Daemon plus Wine a uTorrent. No, potom tu budete mať túto stránku v popise, Pirate Bay, je to Pirate Bay, no a sakra reklamy, no a je to 9 celých 64 MB, no nedávajte tu download nikdy, dáte get this torrent. A keď vám toto nepôjde, tak dajte toto. No a teraz chcem otvoriť tento uTorrent a vám už tu naskočí, že proste nič tu nerobte, dajte len ďalej. OK, strach, sorry, alebo tu, jo, že chcel som im neskôr proste podávam dvere vonku, takže tak, no a proste toto tu budete mať každý, ktorý budete mať proste tento torrent. Toto sa vám zobrazí každému, to si môžete zastaviť proste, alebo odobrať, OK, a máme nové. Teraz sa nám toto bude rýchlejšie stiahovať. No a počkáme, než sa nám to stiahne. No, takže teraz ja vypnem nahrávanie a uvidíme sa, až sa mi to stiahne, takže